Mesiac lesov, apríl, už skončil, no lesnícke dni pokračujú aj v mesiaci lásky. Tradične 1. mája sa otvára sezóna v lesníckom skanzene v Čiernom Balogu. Je to lesnícky skanzen, kde sú ukážky historických zariadení, ktoré používali naši kolegovia lesníci v lese. Takisto organizujú tam rôzne spoločenské a kultúrne podujatia, ktoré sú zamerané na privítanie návštevníkov a priateľov lesa v tomto skanzene, kde informujeme verejnosť o práci lesníkov. Na otvorení skanzenu alebo počas Dňa stromu, ktorý bude tento rok 2. júlovú sobotu, tu stretnete rôznych umelcov, ktorí hľadajú v lese oddych a inšpiráciu. Jedným z nich je umelecký rezbár Ján Homola. V podstate využívam všetky druhy drevín podľa toho, čo vyrezávam. Každé drevo je v podstate na určitý druh rezby. Keď chcem niečo detailné, tak využívam húževnaté ovocné dreviny, buď hrušku, jabloň alebo orech. Ako náhle je niečo poreznejšie, tak sa vytvárajú z toho takéto misky napríklad, podľa kresebnosti a štruktúry. Keď je väčšia kresebnosť, tak to nepoužívam na rezbu, lebo to už je vlastne tá poézia toho dreva je už tam ukotvená. Každé drevo, každý strom má inú energiu a človek cielene môže dokázať liečiť negatívne emócie s pomocou dreva. Tí ľudia si to ani neuvedomia. Záleží od toho, aký druh dreva použiješ na rezbu. On vám zoberie napríklad žiarlivosť, namyslenosť, strach, rôzne emócie dokáže liečiť. Som doniesol samorasty, po ktorých vlastne ľudia šlapú po horách a nevšímajú si toho. Ukázať vlastne skryté veci z našich pekných lesov. Je v týchto samorastoch niečo iné ako v takom normálne rastenom dreve, ak to tak môžeme nazvať? Je tam schovaná v nich určitá taká bolesť, také niečo, poškodenie toho stromu. Aj napriek tomu ten stromček, ide tá rastlina, alebo ten živočík. Je to proste živý tvor, ktorý ide a tvorí, hej. Aj my sme každý inou formou sformovaní ako ľudia, ale to drevo je vlastne živel. On vytvorí také prekrásne veci, že to šlachtí dušičku a dobre sa na to pozerá. A dobre sa tu pozerá aj na deti, ktoré si tu vyskúšali prácu s drevom pri výrobe krmidiel pre vtáky. Konkrétne pri tomto stanovisku sa deti venujú skladaniu krmidiel pre vtáčiky zo smrekového dreva. Je to náročné zložiť takéto niečo? No tak musia aj rodičia trošku pomôcť tým deťom. A detičky, ktoré si vytvoria, poskladajú toto krmidko, tak si ho môžu zobrať domov. Lesnícky skanzen v Čiernom Balogu otvára pomyselné dvere nielen do spoznávania dreva ako jedinečnej a obnoviteľnej suroviny, ale aj do poznávania ostatných funkcií lesov. V letnej pálave človek prirodzene vyhľadá ten tvoň a chládok tej koruny stromu a lesa. Sprevádza nás stromy a lesy od narodenia k tej kolíske, ale aj pri odchode z tohto sveta v podobe tej truhly, čo je život. Potrebujeme ho, lebo dýchame kyslík. Je to pre nás organizmus, ktorý je nutný, je našim partnerom. Tak by sme sa k nemu mali aj správať. To znamená, že s istou úctou a tak, aby tie budúce generácie prosto mali tiež kam chodiť a čo dýchať. Takže toto je môj vzťah k lesu. Ja som toto už spomínal, že som bol na lesnej brigáde, odtedy si vlastne viem predstaviť a vážim si prácu lesníkov. Sám som povedal jednu vec, že nepatrím medzi tých, ktorým radi ako na to, hlavne tí z mesta, pretože títo ľudia sú naozaj odborníci, vedia to a nakoniec aj v tejto Vidrovskej doline je vidno, čo je za nimi. Ja som tu bol ako študent pred 50 rokmi a teraz, a to je zázrak, čo tu tí ľudia spravili. Okrem toho, môj vzťah k lesom a hlavne teda k stromom je asi taký, že ja si sám sadím na záhory svoj vlastný les.
Myslíte si, že si ľudia dostatočne uvedomujú význam stromov, význam lesov, možno aj význam práce lesníkov? Tak ja si myslím, že nie, lebo teraz sme trošku v takej situácii, že každý do všetkého hovorí. Ja si myslím, že by sme si mali viacej vážiť ich prácu, pretože sú to odborníci. Viete, ľahko je hovoriť, nestriekajte tie stromy a popri tom vlastne svoju záhradku v meste si strieka. Hej? Tam sa chová úplne ináč, ako radi povedzme lesníkom, ktorí sú odborníci, študovaní ľudia, ktorí tomu rozumejú. Jedným z takýchto ľudí je Mikuláš Michelčík. Celý život pôsobil v Tatrách ako lesník a istú dobu bol riaditeľom štátnych lesov Tatranského národného parku. A práve tu, v lesníckom skanzene, sa mu dostalo uznania a získal cenu priekopníka slovenského lesníctva Jozefa Dekréta Matejovie. Jeho odkaz pre všetkých, ktorí chcú prírode skutočne pomôcť, je takýto. Oddeľovať ochranu lesov od lesníctva, alebo ochranu, alebo záchranu životného prostredia od lesov je, nechcem povedať nevedomosť, ale zlý úmysel. Je to poškodzovanie dobrej myšlienky, ktorá vychádza z tradícií, ktorá vychádza z skúsenosti a vychádza sama z prírody. To sa nedá. Oddeliť lesníkov od ochrancov prírody sa nedá. A tí, kto to hlásajú, nemajú dobré úmysly. Čo by ste odkázali vašim nasledovníkom, aké prianie a posolstvo im posielate? Aby vytrvali v robote, ktorú robia, aby sa nehanbili za zelenú farbu na uniformách. Mne svojím spôsobom aj chýba označenie lesníkov, pretože si myslím, nebol to prežitok bývalého režimu, ale stavovské označenie lesníkov prinášalo určitý spôsob hrdosť tomuto povolaniu. A bol by som rád, keď v budúcnosti sa ľudia vracali k takýmto označeniam, bez toho, či tam budú hviezdy alebo rozety. A aby sa venovali najmä mladým ľuďom. Aby ich vodili do lesa, aby sa nadýchali lesného prostredia, aby videli vychádzajúce slnko v krásnom šere ranného lesa, aby videli vychádzajúce alebo zachádzajúce zver z polí, alebo vychádzajúce do polí ráno, aby vstrebávali všetko to krásne, čo les človeku dáva.